Takisto bude popravený každý majiteľ bytu, kde sa nájde neprihlásená osoba. Koniec hlásenia. Ach, to ste vy, Tereska. Môžem už upratať, pán doktor? No, ešte sú len 4, ordinujem predsa do 5. A veď hej, ale čo chvíľa bude tma. Ty, satani, zakázali svietiť. Možno voľa kto ešte príde. No, ale to, že by vám prišiel takýto čas na ulici ani živej duše. Rolety pospúšťané. Hľada, ešte aj Baťa sa zlakol tých tankov. Antikrist, keby sa mu boli prsty, len trocha pošmykli, nebodaj som na márach. Bojíte sa smrti, Tereska? Nože, či? Aj to božie hoviatko sa bojí bytunka. Ten to bol celý čierny, kto vie, čo je to za ňo? Nevyznám sa v nejakých uniformách, dvíha sa mi od nich žalú. Tí, čo prišli nad ránom, tí boli siví ako to nebo v novembri. A jeden za druhým išli, ako divé husy. No, kto vie prečo? Ani to neviem. V živote som nevidel okupáciu. Okupácia. Nech starom berie všetkých, čo vymýšľajú novoty. No a prečo ste zamkli, pán doktor? Nemôžem tú komoru ani vyvetrať, už ráno som ju chcela. Bojím sa o rentgen. Najlepšie by bolo skovať tú mašinu. Zakopať ju voľakde, však je to celý majetok. No, že sa vám chceš aj dneska hrabať sa v tých knižkách. No, ešte kúpeľňu vytriem a vaňu umiem. Ejho, hotová potopa. A kto sa to tu kúpal? Aké prasa? Ja. Panenka Mária, vede tu plno krvi. Na koho ste to rezali, pán doktor? Nikoho, trochu mi krvácalo z nosa. No, veď som si aj myslela. Prosím. Ty, teda to musela byť poriadna operácia, pán doktor. Ešte aj zrkadlo bolo zafrkané. No, tí čierni vám vraj nosia na čapici smrčku takúto, aha. No, pľuháci. No, by som človek bál aj vetrať v takomto čase. No, len sa trás, trpni, či skadiaľ si nepriletí guľka. A najradšej by som odišla domov na Polanu. Aj vám by som radila, pán doktor. A čo vám tam bolo medzi nami? Nalazok zle? Dobre mi tam bolo. Nehryzla ma nejaká politika, iba psi, keď som chodil za chorými. Alebo za dievkami. Mali by ste si kvoknúť. Pes je statočnejší ako človek. Hryzie len toho, kto je od neho vyšší. Ale človek je múdrejší ako pes. Hryzie len toho, kto je slabý. To je voľaké čudné klopanie. Len aby to nebol taký ten čierny pľuhár. Ale podaj ťa porantalo, Monika. No prečo neklopeš, ako nás učili, pán doktor? Až mi srdce zamrelo. Pán doktor, pani ma poslala, či môže s Petrikom na dvor. Ešte že čo? Tí nemajú svedomia, aj deti postrieľajú, diabli. Tereska, nemôžem za to, ja som slovenská Nemka. No, vopchali sa k nám ako vši do kožucha. Pán doktor ma sem doviezol, aby som učila Petrika po nemecky. No teda, ja by nemecké slovo do úzne vzala. Pán doktor, prosím vás, pusťte ma domov.
Neurážaj sa, Monika. Tereska to tak nemyslela. Nie, pán doktor, nemôžem tu zostať ani deň. Musíte ma pustiť domov. Ale prečo? Dostala som list od rodičov. Odídeme do Nemecka. Musíme odísť. Ale prečo by ste museli? Tvoj otec je predsa normálny človek. Pracuje v bani, nikomu neublížil. Nikomu. Ale je Nemec. Prepáč, že vyrušujem. Predstav si, chce nám odísť. No, viem už. Ale teraz predsa nemôže cestovať, vlaky nechodia. Odveziem ju. Pane Bože, veď cesty sú plné tých pluhákov. Ale to je nebezpečné. To ti nedovolím. Čím bude front bližšie, tým to bude horšie. Zabalte si veci, Monika. Ak si to náhodou nechcete rozmyslieť. Nechcem. Maj rozum, to je ďaleko. Hodinka, dve. A vôbec v noci si nespal. Kde si bol? Musel som na Vyšný Behol, tu vážny prípad. No a som tu, nič sa mi nestalo. Hej, lenže vtedy ešte neboli tie potvory v meste. Ale no vyhrešte aj vy, Tereska, hundre nadáva, riskuje život. Nemôžeš, Felix, pozri sa, ani živej duše, vymreté mesto, nesmieš, no. Nesmieš, nemôžeš, prečo by som nemohol? Len preto, že akýsi kaprál zakáže ísť na ulicu. Vždy sa nájde nejaký šialenec a spraví zo sveta jatky. A vždy sa nájdu milióny hlupákov, ktorí sú ochotní umierať za svoj národ, aby mohli vykynožiť iný národ. Za svoju vieru, aby mohli zničiť inú vieru. Pán doktor, vieru musí mať každý. Ku komu sa pomodlíte, ak nemáte pána Boha? Felix, prosím ťa, nemôžeš. Môžem. Nie som ochotný rešpektovať zákazy nejakého šialenca. Prosím, pri telefóne. Kto tam? Kto je tam? Chrapuň, nepredstavil sa. Čo chcel? Nič, len sa pýtal, či som doma. Aj v noci, keď si bol preč, volal niekto až dva razy a keď som dvihla, nikto sa nehlásil. Ako je to možné? Kto to môže byť? Felix, začínam sa o teba báť. Prosím ťa, odíďme odtiaľto. No poďme hoci k Tereske na Lazi. Lieči si tam ľudí, majú ťa tam ako vlastného. Felix, prosím ťa, odíďme. Máme tu nechať všetko. Ale povieš mi, prosím ťa, čo ťa tu drží? Sú to tvoje pacientky alebo politika? Je, že otec na ňu doplatil? No, o mňa sa báť nemusíš. Zo mňa komunista nebude. A otcovi, radšej mlč. Myslíš, že oni o tom nevedia? Ale prečo by mali vedieť všetko? Pretože tu máš aj nepriateľov a v susednom dome je nemecké komando. Dobre, odveziem vás na Vyšnú Lehu tu ešte dnes. A ty? No, pribehnem za vami vždy, keď to bude možné. Nie, nie. Ja chcem zostať pri tebe. Nech sa deje čokoľvek. Naozaj. Naozaj. Oj, ty môj anjel strážny. Len nerob zo seba takého hrdinu. Neviem, čo by si robil, keby som ti tak náhodou dala vale. No, asi by som prestal túžiť po tom, čo ľudia nazývajú šťastí. Túžiš predsa po samote, po slobode. Ale musím mať istotu, že si blízko. Za stenou. A za patentnou kľučkou. Zlá si dnes, polepší sa. Dobrá som len vtedy, keď ti slepo verím, však? Prosím ťa, neznervózňuj ma ešte aj ty. Ale ja? Keď ty sa ničíš, nespíš, neješ, láduješ do seba tabletky. Felix, ty už nie si schopný dívať sa na svet normálne. Ale prosím ťa, kedy som sa ja díval na svet normálne? A prečo by som to mal robiť práve teraz? No, chcela si mi doniesť nejaké svinstvo na upokojenie. Aj. Akej chuti má by to svinstvo, pán doktor? Rusliky Rockford brinza. Hoci čo len poriadnu porciu. A choď už, prosím ťa. No a čo je? Čo ma tak vyháňaš? Čo ma tak vyháňa? Ale no, tak ja. Vidíš sa, o chvíľu som naspäť.
A nezaspí ty, ty sultán. Doktor, vzduch je čistý. Napíte sa. Ďakujem. Na môj veru pekná otrava. Ležať tu takto sám. Bolí. Ticho. Čo kto? A tu? Tam menej. Ale celá je strpnutá, ako by som bol takomu prenajal. Teplotu ste merali? Do poludnia 38,5. A teraz? Spali ste trochu? Málo. Ja vôbec nič. Vy ste mi dali, človeč. Doktor, ste si istý, že nás nikto nevidel? Na meste bolo našťastie ako vymreté. Ale Nemci boli už blízko. Ďakujem vám. Bolo to od vás viac ako hrdinské. Mlčte! Konal som len svoju lekársku povinnosť. Kedy mi to urobíte? Chcel som to urobiť až v noci. Až bude aká taká záruka, že nás pri robote nikto nevyruší, ale tá potvorská teplota ma prinúti urobiť to asi skôr. Ležím vám k dispozícii, hoci aj hneď. To je práve tá galiba, že mi tu ležíte ako pigra masa, pán herec. Budem vás musieť zasa dvíhať, človeče. Potrebujem ešte jednu rentgenovú snímku. Na čo? Zistiť, ako hlboko máte v lítku ten suvenír. Suvenír? Kúpim si kvôli nemu vitrínu. Pán doktor, budem vám držať palce, aby ste mali pokojnú ruku. Až mi odrežete tú nohu. Držte palce sebe, aby ste sa neprebudili skôr, ako bude treba. A čo urobíte so mnou potom? Asi vás odlifrujem. Naspäť! K partizánom a požiadam ich, aby mi už dali pokoj, definitívne. Pokoj v týchto časoch? Vy tomu veríte, doktor? Neverím. Vy nedoprajete človeku pokoj ani v hrobe. Kto vlastné blaho sleduje, ten sotva má ťa rád. Keď sprchne, hneď sa pakuje, nechá ťa v búrke stáť. Shakespeare, králík. Doktor, tu by sa dalo nádherne inštalovať vysielačka. Ohromná akustika. Zbláznili ste sa, potrebujem rentgen, a nie vysielačku. Po tej operácii budem musieť dlho takto nečinne ležať. Buďte rád, kým ležíte a nevisíte, človeče. A prečo? Ja som len inšpektorom podpolianskej turistiky. A keďže moja slovenská vlast je bohatá na prírodné krásy, tak teda putujem. A tieto novembrové dni sú ako stvorené pre turistiku, čo? A náhodou Nemci majú zmysel pre turistiku. Drank na hostný, drank na vestný. Ticho, vec, pomôčte! Ľahnite si. Tak, pán doktor, budete sa musieť uspokojiť s menším výberom svinstiev, je vojna import viazni, inak je tu fašírka od obeda. Dobre, dobre, polož. No čo je? Pýtal si si predsa poriadnu porciu, tak jedz. Dobre, ale najprv si trochu musím pospať, som pekelne unavený. Pán doktor, nemám vás náhodou uspať? Ale prečo nie? Dnes neprišla ešte ani jedna pacientka, tak... Nebuď cynický, lebo ja sa ti tak... On tak ja mám si kresky, no čo? To je vkus. Pohrebné tango. Avant de mourir. Prečo? Náhodou je to svetový šláger, ohromne sa hodí do tejto atmosféry. Skôr než skapeme. To je predsa ináč. Skôr než príde smrť.
Všade dievčatá. Kde si to zobrala, prosím ťa? Ty sám si mi to povedal. Ničoho na svete sa nebojím, len smrti. A keď raz bude musieť absolvovať ten hnus, bol by som rád, keby sa tak stalo na schôdzke za kousi neznámu. Felix, prosím ťa, odiďme odtiaľto. Stratila som kvôli politike rodičov. Nechcem stratiť aj teba. Prosím ťa, odiďme. Felix, odiďme. Odiďme. Musíme otvoriť. Nie, Felix, ja sa bol. Dýchaj zhlboka, to bude asi Tereska. Isto pozabudla na signál. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás, môžem hovoriť s lekárom? Prosím. Čo je vám? Kto ste? Čo chcete? Prosím, sadnite si. Počkajte chvíľu. Nezdržujem pacientov dlhšie, ako je potrebné. Čo si prajete? Dovolte, aby som si trochu vydýchla. Utekala som z jednej brány do druhej, našťastie už tma. A liatky boli dosť riedke, tak... Čo ste museli prísť práve dnes? Riskovať, že vás chytia? Neviete, že platí zákaz vychádzať na ulicu? Viem. Keby vás boli chytili, určite vás zastrelia. Nemyslíte, že by vás bola škoda? Také mladé. Naozaj? Máte dojem, že by ma bola škoda? Počujte. Keď sa tak na vás dívam, pokojne ste mohli vyčkať do zajtra, alebo dovtedy, kým odvolajú ten zákaz. Nie. Nemohla som počkať. Prečo nie? No čo je? Čoho sa bojíte? To sú predsa vojenské reflektory. No a? Prosím vás, nebehajte mi tu po ordinácii. Toto nie je štadión. A nehrajte mi tu komédiu. Mňa nevyprovokujete. Koľkokrát mám opakovať, sadnite si. Povedali by ste mi konečne, čo si želáte. Ťažko sa mi dýcha. No vôbec to nebadám. Za niekoľko minút sa vám vrátil normálny dýchový rytmus. Dýchový rytmus, to znie poeticky však. Počujte, vy celkom zrejme preťahujete svoju návštevu u mňa. Prepáčte, budem už len odpovedať na vaše otázky. Uh-huh. 70 tepov za minútu, čiže srdce sa vám vynikajúco adaptuje. Nič vám nie je. Ale mne sa tu naozaj ťažko dýcha. Aj čo... Aj mne sa tu ťažko dýcha. Každému sa tu ťažko dýcha. Čo? Počujte, nerobte mi tu politické narážky. Vy ste lekárskej ordinácii. Akým právom ma zdržujete? Ale hovorím s vami úprimne. Idú na mňa mdlobia. Hlava mi ide prasknúť. Aha, no tak sa na vás pozrieme dôkladnejšie. Vyzlečte sa. Ale to asi nebude potrebné ešte. No ako si to predstavujete? Nikoho nevyšetrujem bez toho, že by sa nevyzliekol. Nie som jasnovidec. Alebo šarlatána, či mám vari hádať z vašich krásnych očí. A viete, že existuje už taká veda? No, diagnóza sa určuje podľa farby z tých sektorov dúhovky, pod lupou. A čo nepoviete? Ak ste prišli preto, aby ste ma poučovali, ste na zlej adrese. A po druhej uplatňujem vo svojej ordinácii len vedecké metódy a nie čítanie zo ženských očí. Jasné? Rád by som konečne vedel, kto ste. Meno. Ľuba. Ľuba, nezvyknem si zapisovať len krstné mená pacientov. Ak mi okamžite nepoviete celé svoje meno, vôbec s vami nehovorím. Ľuba Ryšava. Ryšava. Chcete aj moju legitimáciu?
Poznám na okolí mnohé ryšavé, ale na vás sa vôbec nepamätám. Tak ani sa vám nečudujem, som pomerne zďaleka, takže... Odkiaľ? Pán doktor, strašne ma bolí tá hlava. Prepáčte, žijeme v dobe, kedy sa nemôžem stýkať s ľuďmi, ktorí sú mi celkom neznámi. Dovidenia. Ale veď som vám odpovedala na všetky otázky. Neverím, že je to vaše pravé meno. Uisťujem vás, nie som ani vyzvedačka, ani provokatérka. No skončíme tento dialog, áno. Porúčam sa. Ale prečo? Prečo len preto, že som pre vás neznáma? Veď pri vašej reputácii k vám určite prichádzajú vždy noví a noví pacienti a pacientky. Ale vždy len na odporúčanie. Kto vás ku mne poslal? Niekto. Neskôr vám poviem. Roztiahnuť prsty. Prosím. Vystrieť ruky. Áno. No prosím, nejaký tremor. A tým padá jediná diagnóza, ktorá by bola u vás eventuálne priateľná. Nervy. Ale pán doktor, nemôžete predsa vylúčiť chorobu na základe jediného symptómu, to v medicíne. Sadnúť. Nohu. Prosím. Uvoľniť, ako by tá noha nebola vaša, ako by vám boli, povedzme, amputované. Ale to je asi hrozné, keď sa musí amputovať noha však. Au! Reflexy priam klasické. Otočiť! Otvorte oči. Aj zorničky vám reagujú priam senzačne. Dievče, vy máte nervy ako jaskinný muž. Teda to mi ešte nikto nepovedal. Lebo ste v živote neboli u lekára. Nie preto, ale muži zriedka povedia dievčaťu, čo si originálne. Najmä ak s ňou hovoria prvý raz a chcú ju dostať. Ajte, vôbec vás nechcem dostať. Naopak, ledva čakám, aby ste vypadli. Ale veď ste ma ešte nevyšetrili. Dôkladne. Lebo vám nič nie je. Alebo čo vám vlastne chýba? Hm? Myslela som, že to uhádnete. Ste predsa lekár, nie? Už 15 minút sa tu prplem za kousi neznámou a beznádejne zdravou osobou. Tak čo mám vlastne s vami robiť? Mám vás vlastnoručie vyraziť za dvere? Tak toto sa vám asi nepodarí. Nie? Tak zavoláme domovníka. Myslím, že si poradíme s dvomi takými chlapmi. Ovládam totiž špeciálne hmaty. Teda zatelefonujeme na políciu. To je zbytočné. Naša polícia má teraz kopu iných starostí. Počujte! Odíďte. Dobrovoľne. Nevidíte, aký som ustatý. Nespal som celú noc a nechápete, ako som si mohol oddychnúť za tých, no, 16 minút. Tak nech sa páči, ľahnite si a ja tu zatiaľ počkám. Dobre? Také rady si nechajte. Pochopte, neviem zaspať, ak je v mojej prítomnosti, kto si neznámy. Ale veď nemusíte ma považovať za neznámu. Nikdy v živote som vás nevidel. Nie, stále som od vás na pár krokov. Vtedy bolo ešte mesto v našej moci. Ako to? V našej? Ale inak je to zábavné. Mám dojem, že sa navzájom vyšetrujeme. Rád by som konečne vedel, kto ma núti, aby som menil celý svoj dnešný program. A aký máte dnes program? Chcete niekoho rentgenovať? Ja? Nie. Prečo? Už trikrát ste sa pozreli na dvere svojej rentgenovej komory. Áno. Vy ale viete pozorovať. Počujte. Nie ste vy náhodou členkou, ktorej si tajnej polície? Bojíte sa? Bojím. Kto by sa dnes hral na hrdinu? Vy. Bolo to asi pred týždňom. Sadali ste práve do auta. Bola som prekvapená, že sa nebojíte podnikať také nebezpečné cesty. Aké nebezpečné? Okolo mesta sa už strieľalo. A vidíte, na to som ani nepomyslel. No tak ste hrdina, nie? A čo nepoviete? A prečo? Nebrali ste na vedomie, že ste v nebezpečenstve života. Až veľmi to beriem na vedomie. Ak mi okamžite neprezradíte svoje pravé meno a bydlisko, zakývam na toho SS-áka. To neurobíte. Prečo by som to nemal urobiť? Lebo... Lebo ste dobrý. A máte taký pekný hlas. Krucinál, vyzlečte sa už konečne! Prečo kričíte? Aby som vám dokázal, aký mám pekný hlas. Vyzliec! Čo,
To vás dá stačí, nie? Takéto ťahanico so ženským vyzliekaním som ešte nezažil. No tak prosím, čo si myslíte? Všetko odložiť. Pán doktor, ale mňa neboli všetko. Nemohli by ste sa mi radšej najskôr pozrieť tak do hrdla alebo na mandle, kým získam smelosť pre pokračovanie. A... Nie. Alebo sa vyzlečiete, alebo i hneď odídete. Prosím. Prosím vás, nemohla by som sa niekde inde. Ja nie som schopná vyzliekať sa pred svedkom. Ja nie som svedok, ale lekár. Prosím vás. Prosím. Ďakujem. Aby to netrvalo večnosť. Samozrejme. Nehnevajte sa. Hanbím sa trochu. Čo? Sadnite si. Dýchajte zhlboka. Hlbšie. Ešte. Ešte. No, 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 cicuška. Pľúca. Máte ako kôň. Vy ale viete vyznávať lásku. Nerobte také zúfalé pokusy predlžovať to. Ani vtedy, keď mi tým zachránite život? Čože? Čo? Videli vás, keď ste vbehli do tohto domu? Neviem. Je to od vás bezohľadné. Vrhať do nebezpečenstva celú moju rodinu. Ste tu pre akúsi vec, ktorá nemá s medicínou nič spoločné. Ale naozaj potrebujem vašu lekársku pomoc. Neverím. Ak ich hneď neodídete, zavolám ich. Ak to urobíte, celý život si budete vyčítať, že ste ma poslali na istú smrť. Ak to neurobím, umriem ja. Lekár musí predsa zachraňovať ľudí. Pochopte, o niekoľko minút sú tu, je vylúčené, aby vás tu nenašli. A potom je celkom isté, že zastrelia okrem vás i mňa a vypomstia sa na celej mojej rodine. Choďte okamžite, rozumeli ste? Pozrite, teraz je tma. Odíďte, máte reálnu nádej. Choďte. Choďte. No tak nech sa páči, zavolajte si ich, prosím. Tak čo mám s vami robiť do prasa? Zavolal by som bez pardónu, keby, ale bridí sa mi poslať na smrť také dievčisko v puberte. Odpustite. Niekedy sa neviem ovládať. No tak sa to naučte. Ozaj, čo si myslíte, že koľko mám navyše tej puberty? No, súdiac podľa vašich reakcií máte na najvyš 17, ale ako 22 ročná. Vy ste už mali mať viac rozumu. Odíďte. Pozrite, teraz je tma ako v rohu. Utekajte. Nechajte ma u seba. Aspoň pár minút ešte. Povedali ste, že by ma bola škoda, nie? Klamali ste, vôbec sa vám nepáči. Naopak, ste skoro krásna. Krásna, pravíte to ironicky. Ale ak by ste to mysleli úprimne, tak môžem byť pre vás krásnou neznámou. Čítala som takú poému. Ak ju niektorý muž objal a poboskal, tak celkom iste umrel. Ale nelakajte sa, opačne to neplatí. Vy ste ma neobjali však. Iba ja vás. No čo je, čoho sa bojíte? Čo? Iba smrti. Vždy som bol voči nej bezmocný, keď sa blížila k mojim pacientom. A teraz prvý raz v živote mám pocit, že sa blíži ku mne. Ale na ten pocit sa dá privyknúť. No, ľahšie ako na ten skelet. Alebo na tesné topánky. No to je zvláštne, ale ja sa už smrti nebojím. Aj keď vidím toľko ľudí umierať. Naozaj sa nebojíte? Ničoho.
ešte ostáva? 5 minút, 10. V posledných mesiacoch som bola často blízko smrti, ale nebola som z toho vôbec nešťastná, naopak. Každá minúta mi pripadala ako dar. Mlčte! Keby prišli, budete nariekať, jajkať. Prišli ste, pretože vás ukrutne bolí žlčník, jasné? Myslíte, že ten tupý fanatik bude ochotný rešpektovať, že ma bolí žlčník? Toto je rozumnejšie. Ľuba Ryšavá, zdravotná sestra zamestnaná u doktora Felixa. Kto? Kto to vystavil? Partizánske veliteľstvo. Nie som ochotný podrobovať sa nejakému veliteľstvu. A vôbec, akým právom ste ma zdržiavali až doteraz? Neprišla som kvôli sebe. Mám raneného. Čo, aj vy? Áno. Tibiálna oblasť, ďulomky granátu, neviem ako hlboko. Treba to okamžite presvietiť a asi amputovať. Hrozí sepsa. A čo ste vy? Ošetrovateľka, lekárka? Študentka medicíny po 8. semestri. Aha. Nie som chirurg, rešte si ho sama v nemocnici. Ale tam sa to neutají. Nemci by odvliekli raneného a vystrieľali celý personál. A vy ste ma predsa nechali u seba, aj keď vám za to hrozí smrť. Ale nechcem, aby vzniklo hodzaké nedorozumenie. Urobil som to len ako lekársku povinnosť. Z humánnych, etických a nie politických dôvodov, jasné? Teda vy ste ohromný. Vy ste úžasný. Aj gestapu by ste dali k dispozícii svoju ordináciu z humánnych a etických dôvodov, ano? To znamená, zlikvidujú nás oboch. Ale čo? Môžem radšej odísť, tak sa ešte možno zachránite. Aspoň vy sám. Ďakujem. Počkajte! Au, au. Nemrámčte! Ale vy ste vrali, že ďačný. Čo mám robiť? Prosím vás. Prečte si to rýchlo. Ďakujem vám. Nikdy vám to nezabudnem. A čokoľvek budete o mňa žiadať, všetko pre vás urobím. Ďakujem. Potrebujete moju lekársku pomoc? Pán doktor, ten pán prišiel, chce si od vás požičať auto. Len na 2-3 hodinky, dôležité poslanie. Pán dôstojník, som lekár, potrebujem auto stále. Večer ho máte k dispozícii, pán doktor. Vrátim vám ho v poriadku, nemusíte mať nejaké obavy. Opakujem, môžu ma zavolať k chorému každú chvíľu. Predbežne nemôžete vychádzať. Je stanné právo. Felix, veď ak ten pán sľubí, že auto do večera vráti, tak... Prosím. Nech sa páči. Ďakujem. Pán doktor, Ja by som chcela odísť s tým pánom. Nerozumiem, kam odísť? Ten pán cestuje do Kremnice, zavezie ma a ja ostanem už doma. Ale sľúbil som vám predsa, Monika, zaveziem vás sám. Ale dnes by to už nebolo. No tak zajtra. Odveziem slečnu bez problémov, pán doktor. Nemusíte mať nejaké obavy. Vojaci nemeckej brannej moci službe nepijú. Monika, rozmyslite si. Ste predsa slovenská Nemka, môžete bez obáv zostať. Na čo? Nikomu ste predsa neublížili. Nepotrebujete moju ochranu. Idem si zavoliť kofre. Vy ste Nemka? Áno. Narodila som sa v Kremnici. Á, Kremnic. Krásne, starobilé, nemecké mesto. Na Slovensku je veľa pekných miest, pán dôstojník. Pán doktor, moje mesto je München. Nádherné mesto. Mám tam ženu.
a dve deti, pán doktor. O chvíľu som dolu. Počkám slečnu v aute. Ešte sa prídem rozlúčiť. Ďakujem za biely plášť. Stavím sa, že je váš. Môj. Pomáham občas manželovi v ordinácii. Už som sa zľakla, že sa vrhnete na toho chlapa. Našťastie máte rozvážnu manželku, takže... To nám asi nadlho nevydrží. Slyšná, gestapo vás určite hľadá. Vy viete, čo to znamená pre našu rodinu? Nemyslí na to. Prosím ťa, nerob do seba hrdinu. Tiež si poriadne zbledol. Ale to prejde. Prosím ťa, choď za Monikou. Musíme ju predsa varovať. A vy ste vlastne čo? Partizánka, ošetrovateľka, lekárka, čo ste? Budem lekárkou. Tak Nemci nebudú mať príliš presnú mušku. Prosím ťa, choď už. A čo je? Čo je? Čo si taký nervózny? No slečná, pichnite mu nejakú injekciu. Ciankáli alebo niečo podobné. Nerada vidím, keď sa týra sám ako fakír. Vám naozaj niečo pichnúť? Poslať vás do ríše snov, alebo ako vás mám upokojiť? Takže mi už dáte pokoj a zmiznete konečne! Prosím, slečná! A keby som odišla, tak poradíte si aj sám? S čím? Ale viete, predsa sám ste ho sem poviezli. Čože? To je on? Váš pacient? No tak vidíte. Nebudem príčinou vašej smrti, iba ja. Zaviníte si ho aj sám z čistých etických a nepolitických príčin. Počkajte, ja nerozumiem. To vy ste volali lekára telefonicky o polnoci? Vás som volala. A prečo práve mňa? Prečo? Lebo som sa do vás zahľúbila na prvý pohľad vtedy pred týždňom, preto. Robte si dobrý deň z niekoho iného. Ja som na to už starý. Obdivujem aj starších, ako ste vy. A má to teraz dôvody, aby sa mi mladí nepáčili. Počkajte. Kedy ste sa vrátili k pacientovi? Nad ránom, ale to už tam nebol. Povedali mi, že ste ho odviezli na svojom aute. To, na kieho čerta ste sa trepali ku mne, ak ste vedeli, že som ho sem doviezol? Už som vám to povedala, chcem vám pomôcť. Je to v blízkosti veľkých ciev, bude to krvácať, najmä ak by sme amputovali. Nie. Musíme počkať. Ale prečo? Každú chvíľu sa môžu vpadnúť. Kvôli vám. Dobre, tak počkám teda. Najsrdšia chvíľa pre vojaka je aj tak vždy hodina oddychu. Vtedy sa môžu splniť jeho veľké i malé túžby. Viete, po čom túžim v tejto chvíli najviac? Po čom? Pokúpať sa. Už som sa nekúpala tak poriadne pol roka. Čo? Teraz? Teraz sa chcete kúpať? A prečo nie? Ak mám byť pre vás krásnou neznámou, tak nech je tá smrť aspoň čistá, nie? Prepáčte. Tak ja už idem, pán doktor. Ďakujem za všetko, bolo mi u vás dobre. Monika, viete, čo všetko sa môže stať? Nie, nebojím sa. Nemec predsa neublíži Nemcovi. S Bohom. A nemusíte nikomu vravieť, že ste u mňa. Koho si videli? Nevidela som ho, pán doktor. Nevyzradím vás za nič na svete. Pozor. Každý z tých spartizánov je vlasti zrada. Kto poskytnú klid, alebo aj pohľad neznáme. Poďažne nevyzrazený. No, čo spravíte, až príde gestapo? V najhoršom prípade im ukážem svoju legitimáciu. Prípadne holý chrbát. Mhm.
len aby sa na vás nepozreli dôkladnejšie. Ale, ale, pán doktor, to máte naozaj takú čiernu fantáziu. Na moju veru, krásna perspektíva. Prísť o nohu. Jednému amputujú nohu a druhému rozum. Každé nadšenie vedie k fanatizmu. Každý fanatizmus je amputácia rozumu, pán herec. Keby ste neboli stratili rozum, ostala by vám aj noha. Nemám chuť na život bez nohy. To už by som hádam radšej zomrel. Ale s nohou. Hlúposť. Mal som pacientov, ktorým amputovali nohu a žijú šťastný podnes. Pán doktor, tá horúčka je naozaj z otravy krvi. Naozaj mi musíte amputovať. Hľadá sa neznáma žena v mavom plášti. Kto by o nej niečo vedel, nech to ich nedoznámi za primeranú odmenu nemeckej pravej moci alebo linkovej karty. Inak bude popravená. Dostali ste ma obaja do peknej kaše. Čože? Ona je tu? Naozaj? Naozaj. Kde je? Kúpe sa. To sa jej podobá. Predstavte si, zbierala pacientov priamo vo frontovej línii. Kedy ste boli vlastne zranení? Včera ráno. Granát dopadol niekoľko krokov od vysielača. A kedy vás našla? Už o niekoľko minút. Musela ma niesť v priamom slova zmysle po najbližšiu chalupu. To je fantastická žena. Tuším, ste do nej zalúbení. Bude sa vám o nej snívať. Toto ste mi dali na spanie. V horúčke pracuje fantázia na vyššie obrátky. Skoro každá žena je len fantázia, ktorá sa zrodila v mužskej kotrbe. A čím sme starší, tým mladšie sa nám rodia v tej našej kotrbe. A vy ste taký múdry, že namiesto nich si dávate rande so smrťou. A vy? Aj vám predsa ide o krk. Kvôli mne? Ďakujem vám, doktor, za všetko. Strašne sa mi chce spať. Dobrú noc. A spomínajte ma v dobrom, tam hore. Ak by sa náhodou operácia podarila a pacient sa neprebudil. Dobrú chuť. Prepáčte, som taká hladná, že by som zjedla aj vás. Počujte, takú ženskú, ako ste vy, som ešte v živote nevidel. Akú? V takejto chvíli pokojne sa kúpať. Neviete si predstaviť, čo je to za pôžitok. Konečne mi dýchajú všetky pory. Ja celá voniam od vášho mydla. Voniajte ma. A kto vám dovolil obrieť si môj kúpací plášť? Nechcela som vám prísť na oči nahá. Ihneď ho odložte. Mám? To tak ochotne dávate svoju kožu k dispozícii. Ale veď aj vy nesiete svoju kožu na trh pre akúsi malú neznámu. Ale vôbec vám neverím, že ste taký sebec. To ste si len nasadili tú protivnú masku. A prečo? Zdesil vás svet? Hambíte sa za ľudí, že sa správajú často ako zvieratá? A vo vojne ešte stokrát horšie? Ale priznajte sa, že napriek všetkému ešte vždy veríte. Inak by ste ma nenechali u seba a riskovali život. Prečo ste to urobili? Len preto, že ste lekár a chceli ste ma zachrániť? Zachránime i ďalších. Sľúbte mi to. Bude tu naša stála ilegálna ordinácia, dobre? Vy ste sa zbláznili v tesnom susedstve nemeckého komanda. No čo, dostanete metál? Aj za to, že ste mi požičali svoj kúpací plášť. Hygiena. Prosím, madam. Čo to máte za nektár? Tinktúra amára a tri časti vodky. To dávate svojim pacientkám? Ak trpia na nechutenstvo. Ja vôbec netrpím na nechutenstvo. Nie. Jaj, no teraz vám už naozaj verím, že ste frontový vojak. Prečo? Neviem si vôbec predstaviť, aby sa ľudia hrnuli na jatky pre akýsi nádherný, ale neuskutočniteľný ideál, ak nie sú poriadne ožratí. Ale nepreháňajte.
Napríklad aj môj profesor chirurgie si vždy vypil pred operáciou, ak sa mala vydariť. Ozaj. Ako to s ním vyzerá? Musí sa amputovať po koleno. Počujte. A máte tej vodky dosť? Prečo? Aby sme sa mohli takto posmeliť pred každou operáciou. Chcete ma odsúdiť na smrť? Už neodvolateľne? Veď na smrť ste sa už odsúdili sám. A dokonca dvakrát. Prvý raz dnes ráno, keď ste ho sem doviezli. A druhý raz, keď ste ma nechali u seba. Prepáčte, tuším som opitá. Čo je to za zázrak? Ale dobre je to, fakt. Ale aj vy máte akési čudné oči. Neznášam alkohol a som po troch pohárikoch nebezpečne nepríčetný. Radšej sa oblečte, aby sa niečo nestalo. Ide. Začínam sa vás báť. A čo vás tak vzrušilo? Ja? Lebo mi nesiete smrť. Ja som predsa dievča a nie smrť. Alebo ani to neveríte? Dokážte mi to. Ako? Odložte ten plášť. Prečo? Chcete ho dať vyprať? Nie. Chcem sa odpútať na vašu kožu. Sľúbili ste, že urobíte všetko, o čo vás požiadam. Hm? Ale na to jedno som nemyslela. Chcem uniknúť z tej hroznej úzkosti. Rozviažte ten gordický úzol. Ktorý? Ten. Všetky ostatné gordické úzly sveta. Aj tak nestoja ani za fajku močky. A nebojíte sa, že potom už naozaj umriete? Zomreli všetci, ktorí objímali krásnu neznámu. Vrátil sa ten vojak, tu sú kľúče, auto stojí pred bránou. Ale Monika, nič sa jej nestalo? Ostala predsa doma u rodičov. A kde je? Prečo sa ukryla? No, nemohli sme vedieť, že si to ty. Prečo sú tie dvere zamknuté? Bývaš noblesnejšia. Uistujem ťa, nie je tam. Ha! No, prečo sa ukryla práve v kúpeľni? Nekúpala sa už pol roka, zaiste to pochopíš. Ale áno, pochopila by som aj to, keby sa chcela okúpať ešte raz. Ak niekomu nepristanú takéto žarty, si to ty. Musel si ju nechať u seba tak dlho. Musel. Prečo? Poviem ti potom. Felix, prisahaj, že si mi nebol s ňou neverný. Ak to chceš, práve dnes si na nepravej stope. To všetko bol iba sen. Sen. Vojako, pridlho sa kúpem. Prosím ťa, prestaň. Vravím ti, nič sa nestalo, pretože... Prečo? Pretože sa jej bojím. Áno, krásna neznáma, ktorú ti nesie smrť. No. Ty teda vieš lakovať. Felix, nemyslíš, že ho ešte môžu hľadať? Nevzrušuj sa. Ale prosím ťa, veď toto je Damoklov meč. Ten nad nami visí už dávno. Lenže teraz je to iné. Teraz ide o tvoj život. Ty si sa zaprietol do niečoho, čo ti môže byť osudné. A ty by si ju bola vyhodila? Poslala na istú smrť? Alebo udala ju Nemcom či garde? Som presvedčený, že by si to neurobil. No, ty si hrdina. Máme jedinú možnosť odísť. Povedal som, už odveziem vás, ako náhle to bude možné.
A ty čo? Ty tu hádam chceš zostať s ňou, alebo čo? Pred mojou ženou môžete hovoriť otvorene. Verím jej. Ešte viac ako vám. Ale neverte. Príležitosť urobí občas zlodeja aj z dôveryhodných ľudí. Zlodeja urobí človek zo seba sám. A potom zavše ľutuje, že niekomu tým ublížil. Však, co ako myslíte? Nechajte už tie ducha plnosti, áno. V každom prípade sa už do toho musíme pustiť. Pacient je v ľahkej narkóze, ktorá nevydrží dlho. Aký pacient? Felix, ty niekoho ukrývaš? Dokonca chceš operovať? Ty nechceš, aby som ti pomohla? Kedy si sme spolu robievali aj ťažké zákroky. Dobre, príď o 5 minút. Ďalších 5 minút. Prečo to zasa odkladáte? Je to už veľmi urgentné. Znova som stratil odvahu pustiť sa do toho. Prečo? Odveste si ho do nemocnice a dajte mi už pokoj. Pokoj! Tak čo mám s vami ešte robiť, aby ste boli zasa takí odvážni ako pred hodinou? Nie takej moci. A čo keby som vám dala rozkaz? Ajajajajaj. Dokonca s pištoľou v ruke. Rozkaz, že sa nesmiem báť smrti. Ak už neveríte v Boha, musíte predsa pripustiť totálny zánik. No bojím sa, darmo sa mi tu oháňate pištoľou. Tak vám dám rozkaz, že sa musíte postaviť celý bez zvyšku proti tomu, čo je zlé a obludné. A obetovať svoj život za to, čo je dobré však. Lenže! Ja neverím, že existujú veci dobré a zlé, milá kolegyňka. Človek nikdy nevie, z ktorej strany ho prekvapí ponižujúca závislosť, pretože existujú len veci menej horšie a viac horšie. Ale sú predsa hodnoty, za ktoré je človek schopný obetovať aj život, nie? Ak ale uverí, že také hodnoty existujú, potom je naivný hlupák, pretože všetko je len relatívne. Relatívne. A vy si myslíte, že by napríklad pán Einstein nevzal do ruky pištoľ, keby mu niekto vyvraždil rodinu? Jeho by ste považovali za naivného hlupáka, vy? No tak čo, chcete sa naučiť strieľať? Ja? A na čo? Kto chce bojovať, musí vedieť strieľať. Dá sa to naučiť. Vezmite si ju. Čo? Tak áno, náhodou nemáte? Nežartujem, berte. Ďakujem. Nepotrebujem. No, človek nikdy nevie. Berte. Teda násilie. Tak pozrite. Páčka dopredu zaistené. Zaistené. Dozadu odistené. Odistené. Tak, teraz stačí namieriť. Mierte na mňa. No držte ruku pevne. Skalpel viete držať a revolver nie? Tak. Vidíte ten zárez? Vidím. Nad ním je muška. Musí sa kryť s mojimi ústami. Streľte. Sú ďaleko. Poďte bližšie. Poboskajte ma na ústa. Prvý a posledný raz. Vôbec to neviete. To ste všetky milovali len ako únik na miesto Morfia, bez toho, aby ste ich boli čo len raz poriadne povoskali. No tak, poďte tak, kde ste stáli. Dokedy ma chcete ešte exercírovať? Už len chvíľu a ideme na ostro. Teda hlúposť. Neviem strieľať, ergo nemôžem trafiť. Ale ak netrafíte, tak vystrelí ten druhý a umriete vy. Ergo, kto chce bojovať, musí trafiť. Kto chce bojovať, musí v čosi veriť. Ja v nič neverím, ergo nemôžem trafiť. Ale ak chcete žiť, tak musíte v čosi veriť. Mierte. Na čo? Na čo chcete? Na srdce. No viete predsa, kde máš na srdce, nie? Tak, o čo ide? A
amputácia pod koleným zhybom. V kúpeľni visí tvoj rezervný plášť. Rozumiem. A ja čo? Budete mi podávať peány a utieračov. No tak vidíte. Neprišla som teda celkom zbytočne. Vôbec nie. Len trochu predčasne. Ale nezmysel. Vôbec neumriete. Ideme. Slobodný, môžeme odísť. Čo si myslíš, stehy vydržia, keby sme pacienta zniesli do auta? To sotva, po amputácii musí byť končatina nehybná. Prosím ťa, Felix, ale my musíme odísť. Pre nás by bolo lepšie, keby ste zostali tu. Aby ste mi sem lifrovali ranených na bežiacom páse. Tak to nie! Milá kolegyňka! Čo sa dalo, som urobil, viac nemôžem. Konečne je tu šanca, aby sme sa zachránili všetci. Čo je s tým tlakom? Lepšie, 90. Pijem kofeín, aby sa konečne prebral. Ale nemôžete odísť, my vás tu potrebujeme. Prosím vás, vezmite konečne na vedomie, že neodídem odtiaľto bez svojho manžela. Doteraz som ho nikdy neopustila v dobrom ani v zlom. Prežili sme spolu 15 rokov. Ja viem, že to nie je večnosť. Ale aj to viem, že môj manžel ma potrebuje. V každej situácii. Verte, nemám zlé úmysly a chcem, aby ste odišli vy sama s dieťaťom. To, čo príde teraz, sa nedá porovnať s ničím. A čo chcete? Aby som ho tu nechala v tom pekle samého? Nech parom vezme všetku romantiku. Jedna chce umrieť pri boku svojej lásky a druhá vo svojom batalióne. Mne je smrť rovnako odporná, či mám skapať individuálne alebo kolektívne. Vy sa tu budete navzájom vraždiť. Ja mám na vaše smrteľné rany prikladať boru a zelín. To je pre kočku. Celá práca lekára je tu už pre kočku. Rozumiete? Čo je? Doktor. Ako sa cítite? Ďakujem. Nič ma nebolí. Doktor. Už je po všetkom? Po všetkom. Naozaj ste mi vybrali z nohy ten suvenír? Naozaj. Môžete si ho dať do vitríny. Ďakujem vám, doktor, nikdy to nezabudne. Ľuba, ja žijem. Poďte, nech vás vy objíma. Ja budem hrať. Zasa budem hrať. Moro, detvo môjho rodu. Kto kradnou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo je tam? No, čo je? Prečo ste prestali? Pokračujte. Alebo chcete povedať, že je ľahšie hrať hrdinu na javisku ako v živote? Vy ste mi ju museli. Kriste Ježiši. Čo teraz? Zahrabte ma. Zaživa ma pochovajte. Aký to má teraz všetko zmysel? Odiďme. Ja to už nevydržím. Odiďme. Ale len pokoj. Pokoj.
Ak odvolali zákaz vychádzať na ulicu, tak určite už neprídu a pre pacienta predsa len bude lepšie, ak tu ostane aspoň pár dní. No potom odídeme, sľubujem ti. Ďakujem vám za všetko, pán doktor. Prosím vás, vráťte mi môj plášť, ja už musím ísť. Počkajte. Dám vám svoj. Vo vašom by vás mohli poznať. Ale to nebudú oni. Odvrátať všetko. Čo je, pán doktor? Prečo ste tak dlho neotvárali? Sterilizujeme nástroje. Od toho nemožno odskočiť. Doktor, musíte odovzdať kľúče od svojho auta. Nemecká armáda potrebuje všetky motorové vozidlá. Bez auta nemôžem vykonávať lekársku službu. Ako by nie. Môžete. Pešo. Mám veľa pacientov. Aj v okolitých dedinách. Pozrite sa, doktor. Obrana vlasti je vec prvoradá. To by ste ako lekár mali vedieť. Hneď odovzdajte kľúče. Pozrite. Vidíte? Okrem toho, tlmočím vám rozkaz veliteľstva nemeckých jednotiek, ktoré oslobodili naše mesto od partizánskych banditov. Vaša ordinácia je perfektne vybavená a na výhodnom mieste. Nemecká armáda ju preberá ako svoju ošetrovnú. Pán veliteľ, mám rozsiahlu prax, množstvo pacientov. Tých preberú druhý miestny lekári. Čo je tam? Kúpeľňa. A tam? Je to tam napísané. Herr Oberleutnant! Poznáte ho? Nepoznám. Ten chlap má odrezanú nohu. Pozrite. Odviesť. Javol! Kto je to? Poranil sa včera na záhrade. Musel som to operovať. Hrozila otrava krvi. Tie ženy poznáte? Jeho manželka. Tá druhá? Nepoznám. Moja asistentka. Ale, pán doktor. Nikdy som ju predsa u vás nevidel. Už dávno ste tu neboli. Legitimáciu. Otočte sa. Poďte bližšie. No ešte.
Všetci na komandu. No, nepočuli ste? Všetci na komando. No! Doktor, kľúče od ordinácie odovzdať. Kľúče!